Za statočnosť. Ja mám dorážať. Dorážač. Vináreň. Easy. Počkáme, či tu bude Axo. Ja som tu. Tak poďme vináreň. No okrem tej špiny asi nevidím. Podobno letia do traja. Aha, už vidím. Ďalší traja. 4, 5 ich vidím. Snad to bude sem do mestos. Tam ide jeden tým. Do týchto zelených skladov. Ale s nami asi nikto. Mesto a s nami nič. Ale sem vypadajú, ak som dal značku. Takže pôjde k tomu asi veľmi rýchlo sem za nami. Čiže je, to im sklad nedovolí. To sklad, ale do mesta. Videli, že my sme šampions? Nepôjdu. Vlastne tak. Šampion. Šampion. Poďme gamer, prázdna miestnosť, super. Druhá. No. Je trojková vesta. Jebe. Ja som dopadol hneď k trojkovému batom. OK. Akú veste? Čo, musím sa presunúť, lebo tu Richard všetko vyvlutí. Nič má. Nič nemá. Tak, tak to obvinuje. Prečo tak? Čiže batom by mal. Ach, som ten jedničkový. Tam je 24, tyko, čo tiebe. Hej, hej. Asi 4 som našiel. Ja som videl asi 3. A, nie jedno.
Čtvorku chcete? Bude to ekologista. Na modrej, aha, dobre. Si hľadám sedmičkové náboje, moc sa mi to nedarí. No ako tiež hľadám sedmičkové. Ale moc som ich nevidel. Tým do mesta je modro. Jebem. Sú hýly. Na pekle nejaké veci ste nevedeli. A kompenzátor AR. Nie. Nie. Bola to celkom bieda. Bieda by som to nenazval. Ale... mohlo byť aj lepšie. Tak je dobré. Ja. Už vytrepané okná. Hej, to ti som nevidel z tej strany. Myslím, že to je čisté. Extended AR tu je akurát. Asi tí zo skladu išli sem potom. Je to first date. Asi ich majú dosť. Ja tiež nepotrebujem. Wow, dva. Trojkový batoh tu je. No aj kompenzátor tu. Jo, všetko mali ty kokot. Aj pustí sú hore. Ty si istý, že tu boli tých kart? Tak rozjebané okna sú. Máš prezident, keď chceš. Aj druhý. Panovi, co si zoberiem? Je tam na snipe extended. Ja ten mám, nie len čik padá dopredu. Ďalší prezident.
Další first date. Dobre. Podľa mňa len nejaký zabludený oný náboj asi, alebo niečo. Tam teď, ale vidíš, že aj tuto chýba okno, hore chýbali okná. No, tak možno my sme padali bomby, nepadali tam bomby. No, to asi nie, to by sme počuli. Myslím, že nie. Strieľajú z mesta. A idú k nám. Jeden je. Piči. Ja som naskal zavrel, že pôjdu sem. Prekvapíme. Neviem, či to nezhasol. Alebo len... Už bol ďaleko. Zašiel. Už je asi moc ďaleko. Je vidíš, ten trojkový batoh. Vnútri bol. V tom veľkom napravo. Nechom všetko tebe bude. Ďakujem. Nevidíš ho? No tak asi išiel teda do mestos. Myslíš, že ťa videl? Nie. Ja som bol na kraji pod ním. Nemohol ma vidieť. Nemohol vidieť, ja som bol nad ním hore. Ďalšie auto ide, či motorka. Za nami. Asi po ceste, alebo pri ceste niekde. Neviem, či nepostali tam, odkiaľ idem od tých barákov. Ideš? Tak tam skončil ten zvuk, čo určite zastavili. Koniec zvuku. Zatiaľ sa nikto neukázal na tom balkóne. Ale tak to ideme zbytočne na druhý kraj zvolny. Žiadny mysel. Hej, sú na tom balkóne, no sú tam. Pri tých barákoch. Teraz už ho tam nevidím, ale mal modré gate. Ja, že kde majú ten povoz odparkovaný? Aha, však tu beží pri ceste. Asi išiel po auto, nie? Teda. No však pri aute skapal. Takže tu bude mať kamaráta niekde. Dobre, ukradol som padák. Dopadal sem. Dvaja. Sem. No, pod tie domy. Ďaleko. Ďaleko. O, 150 metrov ani ne. Nálovo.
zbudilo se. Už ide z druhej strany, pomer, lepšie do lesa. Piče zo zadu, kurva, hlasne. Daj, ide dole, sem dole. K nám. Lol, zhorel niekto. Tam smolku? Môže byť smolku. O piče. Jeden noknut, a nej. Ej, šo to napríklad, totálne. Ešte jeden bude. Okej. Okay. Ja som cez smoknutže videl, čo ti jebe. Po mne jebali všetci. Auto sem ide. Pustím. Tu je niekde blízko nás jeden. Hej, to bol on? To bol posledný asi teda. Hej. Píč, celý som rozjebaný. No tiež celkom... Kurva, však ja nemáte sedmičkové náboje. Tento ich mal dosť. Aj tento má. Ty asi za auta. Mal niečo zaujímavé. Boosty môžem vyhodiť, mám 18 boostov, berite. Na streche pri tých domoch, 150. Ale bachaj, tu toto auto, čo išlo okolo nás, neviem, kde postáli. Oni išli od nás, vole, do piče. Zase tu zlaňujú. Ďalší sa zlaňujú? Hej, 95 domov vzadu. No dobre, to nemá zmysel sa fajtiť s tými, čo sú v dome. My sme vonku na otvorení. Práve, že oni fajtia s inými, my sme sa len priživovali. Tí, čo sú na kopci nad nimi, z vinárne. Teraz chytal jeden. Ale za nami niekto strieľa. Ne, tak sa neviem, kde jebne zónu a ideme rýchlo do piče. Super, nazad. Čak to nemá zmysel behať v zóne z hore dole, lebo potom nemáš kvôr nikde. Ty môj chuj. Nevidno ho, kurva. Sú jeho 2-3 boosty pri tej bude. Thank you. Áno, to veste neviem, čo? Niečo.
domy sú stále obsadené. Neviem. Už som tam nekúkal. Ja tam kúkam do okien a nikde nikoho nevidím. Ale zišli by sa nami obsadiť. 75 pri nás, teda no, naľavo od nás. Beží tým do tých skladov. Sestričku mu to prešlo. Bacha, lebo aj nad vami môžu byť. Nie, však tam za nami sa jebalo dosť. Za chvíľu by mal asi výjsť. Odkiaľ strieľa? Pri mne. Tuto pri skale, hneď na pri zóne, na kraji. No, street hand. Zo zadu. Na večku je nevidím. Ja ho tiež nevidím. To ma vidí celkom dobre, ak tak pozerám. Noknutý. Nie, to je iný. Za kameňom, ten čo je iba do chrbáta. Nie. Druhý tam teraz došiel za kameňom. Išiel oresovať. To je napravo niekde. Si vestu vymeniť, kým je čas. To je peťka, nice. No, už bude zle. Čo je, čo som sa zasekol do matere? Táto hra s tým momentom, to neviem kedy byť. Ja to neprežijem, kukot. No to je pomaly. Tiež mi, lebo po mne niekto veselo jebe. Jep. Ten buzerant. Zajebali ho kokota, tak ti treba. Dva kokoty. Tebe treba jednu vestu. No. O-o, prítene. Ale do piče. Nevadí.
Ten týpek, ten zajebal počas hry viacej 10 ľudí, čo som tak videl. Tento, čo vyhral. Mhm. Takže buď niečo mal, alebo bol dobrý. No ale pred ja kebyže nestojím, tak jebnú to vo dverách, tak ho zabijem. Táto hra má veľmi divný moment. Však aj hore na skale som zase zasekol v ničom.